Objavili sa také slova, ako že chceme odlákať bezdomovcov, vytlačiť bezdomovcov. Ja si myslím, že pán primátor Košic to povedal presne. Bezdomovci sú súčasťou mesta, ale to, čo sa môžeme pokúsiť, je to, aby sme nejakým spôsobom zabezpečili to, že vlastne tou súčasťou mesta zostanú len v takej miere, ako sme na to zvyknutí. To znamená, že nebudú obťažovať návštevníkov alebo niečo podobné. Takže je to z našej strany pokus o aktívnu komunikáciu aj s bezdomovcami a snahu nájsť vlastne spôsob alebo režim toho, akým spôsobom povedzme tie priestory hlavnej stanice, autobusovej stanice a toho, tých miest, kde sa bude zhromažďovať veľa ľudí, akým spôsobom vlastne zabezpečiť aj z pohľadu komunikácie nás, mesta, vlastne s ľuďmi, ktorí u nás trvalo pobývajú a to sú bezdomovci. Čiže hľadáme na to spôsoby, skôr by som povedal priateľské, mierumilovné, než by sme išli do nejakých akcií teda násilných alebo preventívnych, tak ako ste o tom informovali. Našim zámerom je neskrývať. Naozaj je to súčasťou mesta, ale nemalo by to otravovať alebo nejakým spôsobom znepríjemňovať život návštevníkom, ktorí prídu.